Pozývam vás k sledovaniu ďalšej konferencie TEA3 s názvom Digitálne Slovensko. Dnes sa budeme rozprávať o digitalizácii a umelej inteligencii, akým spôsobom digitalizácia ovplyvňuje realitný trh, finančný svet a takisto aj právnikov. O tom všetkom sa budeme rozprávať dnes od 9. do 16. a môžete nás sledovať aj na YouTube live počas celého dňa.